20 rokov piaristického gymnázia. Málo, veľa? Myslím si, že v živote človeka je to dosť. A tak 20 rokov je začiatkom, myslím si, že niečoho veľmi pekného, takže ja v podstate pôsobím už tých 20 rokov skoro a naozaj ďakujem piaristickému gymnáziu za to, že som mohol spoznať aj väčších študentov, ako sú tí malí, ktorými sa teraz väčšinou stretávam, takže verím, že tie ďalšie roky, ktoré prídu a ktoré budeme prežívať, vďaka Bohu, budú naozaj požehnané a to naozaj úprimne prajem všetkým, nielen učiteľom, žiakom, študentom, všetkým tým, ktorí ešte prídu do našej škole, všetkým tým, ktorí boli v našich školách, naozaj myslíme na nich v modlitbách, takže ja som Bohu za to naozaj veľmi vďačný. Takže ja môžem len zdvihnúť palec. Piaristické gymnázium. Mám rada našu školu. Našej mladej 20-ročnej jubilantke želám do ďalších rokov veľa dobrých, usilovných žiakov, obetavých rodičov, zanietených učiteľov, všetkým pevné zdravie, veľa trpezlivosti a radosti z práce. Pán Boh nám pomáhaj. Škola tvorí neoddeliteľnú súčasť etapu nášho života. Áno, je to aj budova, tá naša historická s klenbami, ktorá nám prirástla k srdcu a v týchto dňoch získava nový šat. Sú to aj príbehy, minulé, súčasné a budúce. Ale predovšetkým sú to ľudia, žiaci, učitelia, tí minulí, súčasní a aj budúci. Každý jeden je súčasťou jedného veľkého príbehu. Milá moja škola, želám ti do ďalších dní veľa pekných príbehov, vytvorených s vnútorne krásnymi ľuďmi. Naše gymnázium už 20 rokov pomáha svojim študentom rozvíjať ich potenciál, aby vďaka získanému vzdelaniu objavili svoje aktívne miesto v spoločnosti a prežili šťastný život. Želám mu, ako aj našim študentom, dlhý, úspešný život, naplnený hľadaním a objavovaním dobra. Ja si myslím, že táto škola je veľmi jedinečná a preto ju mám veľmi rada. Myslím, že naozaj tak vystihuje to motto zakladateľa Jozefa Kalazanského, zbožnosť a veda. A tak naozaj prajem tejto škole, prajem nám učiteľom, aj všetkým žiakom a študentom, aby sa nám tak darilo naplňať tento ideál, že aby sa nám darilo z vás formovať naozaj múdrych a vzdelaných mladých ľudí, ktorí budú schopní zastať si miesta v spoločnosti a byť dobrými občanmi. A zároveň, aby tu zažívali takú príjemnú atmosféru, aby tu zažívali prijatie a domov a aby sa im vlastne podarilo dozrievať aj v takých zrelých kresťanov. A ja som naozaj veľmi rada, že platí to také naše motto, že naša škola, náš dom, že naozaj sa tu dobre cítime a vytvárame takú priateľskú atmosféru a pocit domova pre celý kolektív učiteľov a žiakov. Tak prajem veľa šťastia aj do ďalších rokov a aby im naozaj to boli krásne chvíle strávené v tejto škole. Piaristická škola má 20 rokov, tak dúfajme, že tu bude ešte mnoho rokov s nami. Tak milá škola, posledné dni som prezeral gigabajty fotografií z posledných 20 rokov a som tak spomínal na udalosti, ktoré tu boli. Tak by som chcel zablahoželať, že odviedla kus práce, toľko absolventov, toľko udalostí, toľko aktivít. No a do ďalších 20 a viacerých 10 ročí by som chcel zapriať jednak imagináciu, ďalej tvorivosť, no a taktiež nesmie chýbať veľké nadšenie. Určite
je potrebná odvaha. My máme Ducha Svätého, ktorý nám dáva silu a poznanie. A to poznanie aj s božnosťou, ale aj vedou. Tak prajem ešte raz všetko dobré. Tak ja túto školu považujem za Božie dielo. Tvoríme ju samozrejme my ľudia. Tak by som nám všetkým chcel popriať, či sme to učitelia, študenti, žiaci, zamestnanci. Chcel by som nám všetkým popriať takú múdrosť od Ducha Svätého, aby sme hľadali také vzájomné cesty porozumenia, spolupráce, rešpektu, aby sme toto dielo nejakým spôsobom vedeli budovať. Samozrejme všetkým želám pevné zdravie. Nášmu piaristickému gymnáziu prajem všetko najlepšie k jeho 20. výročiu. Prajem všetkým, ktorí sú jeho súčasťou, učiteľom, pátrom, žiakom, všetkým zamestnancom, aby sa tu naďalej a stále cítili veľmi príjemne a dobre, aby tu naďalej vládla taká úžasná rodinná atmosféra, aby naša škola bola pre všetkých bezpečným Božím prístavom. V tejto škole som asi 11 rokov, 9 rokov som bola v škole u piaristov v Trenčíne a môžem povedať, že by som nikdy nemenila túto prácu, pretože proste u piaristov je výborne. Veľmi mám rád oslavy, pretože pri oslavách sa ľudia stretávajú, vytvárajú vzťahy, tešia sa. Aj my v tomto čase oslavujeme. Oslavujeme nielen 20. výročie založenia nášho gymnázia, ale aj 350. výročie príchodu piaristov do Prievidze. Piaristi sú tu dlho a pracujú s mladými. Je to práca, ktorá nás baví a veľmi sa teším, že pri tejto oslave môžeme túto prácu oslavovať spolu. Že tu máme vás, našich spolupracovníkov, vás, učiteľov, ktorí nám pomáhate v tejto práci. Vás žiakov, ktorí sa zapájate do tejto školy, rodičov, ktorí do našej školy dávajú svoje deti. Vytvárame naozaj spoločenstvo, uprostred ktorého je Boh. A preto môžeme oslavovať. Lebo Boh je láska. A Boh nás volá do lásky, volá nás do vzťahov. A naša škola je práve tým vzácna, že je to škola dobrých vzťahov. Že je to náš domov, že je to miesto stretnutia, miesto spoločenstva, miesto lásky. Všetko najlepšie. Pripomíname si, vlastne oslavujeme v tieto dni 20. výročie vzniku nášho gymnázia. 20 rokov nie je veľa, ale nie je to ani málo. To znamená, že sme stále ešte mladí. Nedosiahli sme vek nejakej zrelosti, ale nie sme už ani deti. A ja pri tejto príležitosti by som chcela zaželať všetkým učiteľom, naozaj všetkým učiteľom, ktorí prechádzali týmito chodbami, ktorí vstupovali do týchto tried, ktoré sú na gymnáziu, ktorí tu učia teraz, ktorí tu v budúcnosti budú učiť, aby dosiahli hojnú odmenu za svoju prácu už tu na zemi. Vo forme študentov, ktorí sú šťastní, spokojní, z ktorých vyformovali naozaj krásnych mladých ľudí, ktorí prosperujú v rôznych oblastiach svojho života a mohli vďaka práci týchto učiteľov zrealizovať mnohé svoje sny, prekročiť mnohé horizonty. A vám študentom, ktorí ste tu teraz v týchto dňoch, aj ktorí prídete ako noví do týchto laví, zasadnete, vám z celého srdca želám k tomuto nášmu výročiu, aby ste sa nebali prekračovať svoje hranice, aby ste sa nebali snívať, aby ste tu vždy našli atmosféru prijatia a v učiteľoch ľudí, ktorí sú si vedomí, že sú spolupracovníkmi pravdy, že pracujú na niečom veľkom, keď sa vám venujú a že robia prácu, ktorá ich naozaj naplňa a naozaj ich baví. Gymnázium, všetko najlepšie k tvojim narodeninám.